Každý mesiac vám z výplaty zmizne takmer 35% na odvodoch do sociálnej poisťovne. Väčšina ľudí netuší, čo presne za to dostáva. Sociálne poistenie je povinný systém, do ktorého prispieva takmer každý pracujúci na Slovensku. Funguje na princípe solidarity. Tí, čo práve pracujú, financujú dávky tým, ktorí ich práve potrebujú. Vaše odvody sa delia do 7 fondov: nemocenské, dôchodkové starobné, invalidné, poistenie v nezamestnanosti, garančné, úrazové a rezervný fond. Každý kryje iné riziko vo vašom živote. Pri priemernej čistej mzde 1236 eur to znamená, že zamestnanec odvedie mesačne cez 154 eur. Zamestnávateľ k tomu pridá ďalších 414 eur. Spolu tak do systému tečie vyše 568 eur mesačne, čo je 6816 eur ročne len za jedného zamestnanca. Napriek tejto sume vás systém nikdy nekryje naplno. Napríklad pri chorobe dostanete len 55% z príjmu. V ďalších videách vám každý jeden fond rozoberieme zvlášť. Čo presne kryje koľko a na čo máte nárok. Sledujte nás na fintipy.sk, lebo o svojich financiách máte vedieť viac.